Ahojte, volám sa Marek Eichberg a v spolupráci s SKNIC, ktorá spravuje domény s koncovkou .sk, vám prečítam rozprávku Kristy Bendovej o siedmich strúbovaných bratoch. Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna matka a mala sedem synov. Chlapci boli zdraví a mocní, nuž kto by sa čudoval, že ich bolo počuť až v tretej dedine. Keď revali totiž. A oni totiž dosť často revali, pretože aj dvaja bratia revú, keď sa o niečo vadia. A týchto tu bolo odrazu až sedem. Úbohá matka počúvala kriky a jedného dňa zistila, že ju uši pobolievajú od toho neprestajného chvenia. Lebo keď reve sedem synov, vzduch sa naozaj chveje a tak je aj z obyčajnej ľudskej kuchyne hneď a zaraz rizikové pracovisko. Prosila matka synov, aby trocha tichšie kričali. Koruny im sľubovala, aj výprask remeňom, no nič nepomáhalo. A tak jedného dňa, vojdúc do kuchyne, ktorá sa zase otriasala revom prevelikým, zvolala tá nešťastnica. O ja úbožiačka, ktože mi sluch vráti, keď mi ho načisto zahlušíte vy revúce trúby? Bum! Hľadí matka očami navrch hlavy vyloženými, strach preveliký na ňu lezie, pretože čo nevidí. Namiesto siedmých synov ligoce sa v kuchyni odrazu sedem prenádherných trúb rôznej veľkosti. A trúbia a trúbia a vadiť sa neprestávajú, lebo v tej veľkej zvade ani nezbadali, že z podoby ľudskej premenili sa na podobu trúbovskú. Stojí nešťastná matka, rukami zalamuje, trúby hladká a narieka. Kdeže ste, synovia moji premilí? Kde ste sa mi podeli? A sedem trúb jednohlasne odpovedá. Uteká biedna mať k lekárovi. Pomôž, doktor, synovia sa mi strúbovali, predpíš im niečo na odtrúbenie. Šupne lekár sedem trúb pod rentgenové lúče a vraví. Pani, nevidím v trúbach ani žalúdok, ani plúca. To nie je môj prípad. Obráťte sa na nejaké klampiarstvo. Uteká matka ku klampiarovi. Klampiar, klampiar, vyklep tieto trúby, aby z nich boli znova siedmi nezatrúbovaní bratia. Prezrie klampiar trúby z každej strany a rečie. Pani, tieto trúby sú v najlepšom poriadku. Nič na nich nie je pre klampiarskú robotu. Ak chcete o nich odborný posudok, obráťte sa na nejakého trúbača. Beží matka, beží. Sedem trúb tíska pred sebou v starom detskom kočíku. Dobehne pred hlavného kráľovského trúbača. Trúbač najslávnejší, človeče predobrý. Poprezeraj tieto moje trúby, poraď, čo s nimi mám vykonať. Fúkne trúbač do prvej trúby, aj do druhej, aj do všetkých siedmých. Tvári sa slávnostne a veľmi uspokojene a vraví. Pani, toto sú najlepšie a najkvalitnejšie trúby, také som ešte v živote nevidel. Odkúpim ich všetky pre kráľovský orchester. Ho, kvíli nešťastná matka. Vari, len nepredám vlastnú krv. Akúže krv, čuduje sa trúbač. Trúby sú výborné a ak ich máte doma viacej, prineste, odkúpim ich všetky. Ale matka ani počuť. Naloží sedem strúbovaných bratov na kočík, domov ich privezie, každú trúbu do jej vlastnej postele položí, sídolom vysidoluje, aby sa aspoň ligotali, keď už sa nemôžu na noc poumývať. Tak idú dni, matka od veľkého žialu na oči nevidí a od veľkého trúbenia na uši nepočuje. Lebo sedem bratov sa vadí aj v tejto podobe a ešte hlasnejšie, ibaže pre matku načisto nezrozumiteľne. Raz sa vadia skoro ako pochod, raz ako černošská pieseň Duke Ellingtona a inokedy ako vojenská večierka. Nevedela biedna stvora, čo si počať, nuž naložila trúby znova na kočík a pobrala sa do sveta, že tam nájde nejakého odbornejšieho lekára. Ide a trúby v kočíku sa vadia a ľudia sa obzerajú a počúvajú. Aká moderná hudba zaznieva z kočíka.
Prešlo pár dní a všetky noviny sa rozpísali o tej nadanej žene, ktorá chodí po zemeguli a hrá naraz na 7 automatických trúbach najmodernejšiu automatickú hudbu, akú ešte svet nepočul. A biedna matka nejako nerozumie, prečo jej toľko peňazí núkajú za tie zvady 7 strúbovaných synov, len plače a plače a svoje trúby denne si doluje. Ako sa tí synovia nakoniec odtrúbovali nazad do ľudskej podoby, nevie. Stretol som ich minule, ale nič mi nechceli prezradiť. Matky som sa pýtal, pozrela na mňa nahnevane a vraví. Neviem, kde ste to vzali, pánko Osmianko, že by moje deti boli trúby. Ak to ešte raz poviete, zažalujem vás pre urážanie hudobnými nástrojmi. Tak som sa teda nič bližšieho nedozvedel. Jediné, čo niekedy počujem, sú trúbové koncerty, ktoré zapísali šikovní muzikanti v tom čase, keď ešte po svete chodilo 7 strúbovaných bratov. Ale ani oni sa mi k ničomu bližšiemu nepriznali. A tak tá záhada ostane pre nás naveky záhadná.